Ahojte, vítam vás v dnešnom videu, ktoré by som mohla nazvať haul za jún, ale mohla by som ho nazvať aj čo si zjať na dovolenku, alebo ako prežiť leto, pretože tu mám plno letných produktov, ktoré sa vám aj mne, teda určite na slnko zídu. Jún bol úplne super pre mňa z hľadiska toho, že som sa rozšoupla na eBay a nakúpila som si plno vecí a tak rozmýšľam, že ak by ste chceli, ukážem vám potom v ďalšom videu veci, ktoré som si kúpila priamo z eBayu a všetky linky na tieto veci, aby sme to mali tak nejak potriedené. A teraz vám ukážem naozaj len veci, ktoré sú za jún mimo eBayu, aby to fakt bolo úplne celé pokope. Mám tu strašne veľa vecí na opaľovanie, dosť veľa vecí mi aj prišlo, ktoré som vyskúšala a dosť veľa vecí sme si aj nakúpili s priateľom, keďže sa chystáme na dovolenku na 2 týždne, takže nám toho bude trvať naozaj veľa. A tak vám chcem povedať a odporučiť aj nejaké veci, ktoré už som zistila, že mi veľmi nevyhovujú a aj veci, ktoré mi určite vyhovujú a ktoré vlastne si aj beriem so sebou. Takže úplne na začiatok hneď začnem s tou kozmetikou na opaľovanie. Mám tu plno vecí, my sme si nakúpili plno vecí od Balei, ja vám to rýchlo poukazujem a porozprávam o tom nejaké veci. Ja mám rada 6 a 10 UV Factory SPF-ko a preto som si kúpila takýto Sundance s beta-karoténom. V podstate si ho kúpujem skoro každý rok, veľmi mi vonia, je to naozaj 6, čiže slabá ochrana. A dobre sa roztiera tento krém a naozaj ho používam, myslím, že každý rok. Teraz naťahujem do strany. A potom mám aj Sundance 6 v spreji. Je to vlastne na dovolenky, na ruky, nohy, na miesta, kde vlastne vám slnečko môže aj dlhšie trochu hriať a pozerať na vašu pleť a nespáli ju. A potom ale máme, ešte sa nakloním, tak to bude zaujímavé nakláňanie sa. Sundance 10, tiež je to krémik, už to nie je s beta-karoténom, je to trochu vyššia ochrana, ale tiež to nie je úplne vysoká ochrana. Sú to vlastne také krémiky, keď už máte nejaký ten základ, keď už ste opálené a môžete ďalej sa slniť s takýmito krémikmi, aby vás v podstate aj opálilo. A už keď som pri tom Sundance, tak vám ukážem aj vlastne mlieko po opaľovaní. Toto si tiež kupujeme každý rok a dokonca aj priateľ nevedel, že ja ho kupujem každý rok a on ho kúpil tiež, takéto veľké mlieko po opaľovaní, pretože ako môžete vedieť, ja sa veľmi rada natieram a v lete je to ešte viac potrebné, keďže vám vysuší slniečko, aj more, alebo aj chlorový bazén v pleť. Takže tento krém po opaľovaní, teda takéto mliečko je veľmi super a tiež dobre vonia. Ja sa často vyjadrujem k vôni, ale pre mňa je celkom dôležitá. Nesmie byť veľmi agresívna, ale nesmie byť zasa ani taká, ako by som to povedala, taká nejaká umelá. Mala by byť taká nejaká príjemná, aby ste vlastne sa cítili dobre. A potom mi prišli od Dermacolu veci, to som sa tiež tešila, lebo to mi prišlo asi deň potom, ako sme všetko toto nakúpili. A prišiel mi takýto... Tu sú vlastne dva produkty po opaľovaní. Jedno je jedno mlieko po opaľovaní je vlastne do sprchy a jedno je len také obyčajné. A ja som si kupovala aj s mamkou už pár rokov v podstate Niveu do sprchy po opaľovaní, neviem čo poznáte, je to na princípe takom istom tento Dermacol. Keď sa osprchujete, dáte si ho na celé telo, trochu počkajte, nech sa vstrebe a opláchnete ho vodou, takže som sa naozaj tešila, že to vyskúšam, ale musím veľmi povedať, že som sklamaná z tohto produktu, pretože ani by som nepovedala, že má zlú štruktúru, ale nechal mi taký zvláštny povlak na tele. To by ani nevadilo, lebo celkom mi hydratoval pleť, ale vadilo mi veľmi, ako smrdel. Doslova smrdel. Keď si k nemu čuchnete, tak pekne vonia, ale v sprche začalo, poviem to tak, začalo to voňať ako taká teplá grcka. A som si povedala, že tak to je zaujímavé a potom som si ho myslela, že nie, ja si to len nahováram. Keď prišiel priateľ domov, tak sa spýtal, že či som sa pogrcal. Tak som vedela, že toto nie, toto vám neodporúčam. A potom tento hydratačný balzam, ktorý vlastne nie je do sprchy, ktorý je obyčajný, mi tiež veľmi nevonia a neurobil mi žiadne zázraky, takže ani tento sa mi veľmi nepozdáva z Dermacolu, čo som trochu sklamaná, no. Ani jeden z Dermacolu nie.
Z Dermacolu mi poslali aj 50, je to vlastne, väčšinou tie vysoké faktory sa označujú for kids, proste na pleť, ktorá je veľmi citlivá, jemná, napríklad ako tá detská, a 50 som faktor takýto nepoužila a keď už ma sklamali tie po opaľovaní, tak neviem, či by som išla do toho, malo by to byť waterproof, takže vodeodolné, aj keď sa kúpete vo vode, tak by ten krém z vás nemal zlejsť dole. Neviem, ani neviem, či to chcem niekomu darovať, neviem, no, uvidíme. Ale potom mám ďalšie 50-ky, ktoré už sú fajn. Je tu takáto jedna od La Roche-Posay, je to 50-ka, ktorá je na tvár, je v spreji a túto určite odporúčam, ak sa idete slniť a nemáte... Vlastne nechcete si zničiť pleť, nechcete si ju opáliť, chcete, aby vám slniečko neurobilo vrásky, nevyťahalo pehy, takže aj niečo takéto v spreji 50-ka. Je to veľmi jemnočký krém, ja som celkovo s tou značkou La Roche-Posay veľmi spokojná asi so všetkým, čo som zatiaľ mala, takže aj takéto niečo tu je a toto si určite beriem aj na dovolenku. Predsa len mne dosť často... nie že spečie dekolt, nespečie, ale tam sa mi najviac slniečko opiera a dekolt je veľmi citlivý, takže si ho budem natierať oveľa vyšším faktorom. A potom tu mám aj druhú alternatívu, ktorá je veľmi super a tiež sa veľmi hodí k moru a na dovolenky a je to od Garnier 30, trošku nižší faktor, je to na celé telo a spíše sa tu, že je to vlastne na šport. Taktiež, keď sa spotíte, malo by to byť vodeodolné. Takže je plno veľa prípravkov, ktoré si môžete vziať so sebou. My určite budeme športovať na dovolenke a chodiť a nebudeme sa len opaľovať, takže takéto prípravky sú úplne ideálne. A ja, čo milujem na veciach, ktoré majú pumpu, alebo ktoré sú v spreji, je, že je menšia pravdepodobnosť, že sa vám to vyleje v kufri. Môže vám to vybuchnúť, ale úprimne dajte mi vedieť, komu už vybuchol taký sprej v kufri, lebo ja nikoho nepoznám. Čiže ak nevystavíte ten kufor nejakej prílišnej horúčave, tak by sa s tým nič nemalo stať, dúfajme. Od Garnieru mi prišiel ešte takýto studený ochladzovací krém, balzám, mlieko. Počkajte, vám poviem, čo to je. Je to After Sun krém, mal by byť s chladivými účinkami, aj celkom bol, chladil a je taký... ten obal vyzerá, že by to mal byť taký gelik. Aspoň ja som čakala gel, ale je to naozaj obyčajný krém, má jemne chladivé účinky, vonia tak nenásilne, celkom v poriadku, takže s týmto som spokojná a ten si aj vezmem na dovolenku a potom sme si kúpili samozrejme Panthenol. Ten proste každý rok musím mať a ako náhle cítim trošku, že ma niečo viac hreje, ako by malo večer po opalovaní, tak si stále dám Panthenol, nielen na tvár, ale aj na dekolt, napríklad na ramena. A Panthenol sa stále oplatí mať, nikdy neviete, kedy vás to slniečko spečie, aj keď sa treba proste chrániť, ale človek nikdy nevie. Teraz by som prešla na oblečenie, ale ešte predtým by som chcela ukázať jednu veľmi super špeciálnu vec, ktorú mám na vlasy a ktorú si samozrejme na dovolenku tiež beriem. Počkajte, idem sa nakloniť. A je to takýto prípravok Kerastase, ktorý ste mohli vidieť už vo videu, ako sa pripravujem na svadbu. A Kerastase celkovo sú výrobky drahšie, je to taká drahšia salónová kozmetika a keby som nemala tento Kerastase vyskúšaný v kaderníctve, tak si ho nekúpim, pretože 21 € je príliš veľa, keď nepoznáte nejaký produkt. Mne pani kadernička dala dvakrát tento Kerastase do vlasov a je to vlastne taký produkt, ktorý sa aktivuje pri 150 stupňoch Celzia, takže je najlepšie, keď si potom, ako si ho aplikujete, prežehlíte vlasy. Môžete to vidieť aj v tom videu svadba, presne ako to robím. Aplikujem si ich vlastne po celej dĺžke, na celú hlavu, veľmi jemné množstvo malé. Je to také mliečko, ktoré si dáte do vlasov a aktivujete ho vlastne žehlaním vlasov. Ja si žehlím vlasy pri 160 stupňoch a tým, že sa aktivuje, on vám takým ako keby voskom obalí tie vlasy. Vôbec ich nezaťaží. Sú krásne, jemné, zdravé končeky, aj keby ste mali štiepiace sa trošku, tak on ich vlastne tak pekne zahladí a aj keď sa spotíte, alebo presne aj keď budem vonku pri tom mori, a ja si vlastne veľmi nenamačam, aby som si ich nezničila, ale vlastne tým pádom, že ich obalí, on ich aj ochráni a vlasy aj napriek tomu, že sa spotíte, sa vám nejak nezbrčkávajú alebo proste nestratia ten tvar, čo je neskutočné. Takže ja toto odporúčam, tento prípravok, používam ho teraz stále po každom jednom umytí vlasov a mám vlasy oveľa kvalitnejšie, krajšie, nejak sa mi nevlnia, keď sa spotím a som s ním veľmi spokojná. Nečakala som, že takýto prípravok existuje naozaj. Nechcem to porovnávať, určite to nie je také isté ako keratín, určite to nie je také isté, ale
pri tom postupe, ako vám ho teraz hovorím, je to dosť podobný postup. Takže toto si určite beriem na dovolenku, samozrejme aj so žehličkou na vlasy. Čo je ďalšia vec, že žehličkou na vlasy trošku vlasy poškodzujete, ale toto má aj v podstate takú ochrannú zložku, aby ste si vlastne poškodili. Ako môžete vidieť, tak aj trička, ktoré mám na sebe, je nové a mali ste ho už vidieť možno raz alebo dvakrát na mojom Instagrame, myslím, že asi len raz. A taktiež mám aj toto tričko nové a sú to úžasné trička. Sú z CNA, sú veľmi kvalitné, veľmi jemnočké, veľmi príjemný materiál to je. Ja som z nich nadšená, preto hovorím toľko veľmi. A teraz vám neviem povedať, ale jedno stalo 4,50 a druhé 7 eur, takže sú za skvelú cenu. Tento rok ideme ešte na 2 svadby a tak som si zadávažila takéto krásne šatky z Chožmy.cz. Dávam link dole. Je to taká príjemná ružová, trošku som sa odviazala a išla som do ružovej, aj keď ja nosím skôr tmavé veci. Majú nádhernú čipku na sukni a vlastne sú také isté, ako boli odfotené na modelke. Takže je to príjemný materiál, taký jemný, ľahký a teším sa na ne, keď si ich vezmem. Určite ich uvidíte ešte aj na iných fotkách. Čím viac ušetríte miesta v kufri, tým lepšie a preto som nadšená z kabeliek, ktoré mi poslala Julka z Gado Gado. Vyzerajú takto, sú to také crossbody kabelky a ja som nadšená z tej žltej farby. Je veľmi zaujímavé, že sa vyrábajú ručne na Bali a sú cruelty free, pretože sú vyrobené z ekokože, takže z umelej kože a žiadne zvieratko pri tomto vyrábaní týchto kabeliek nebolo vôbec, ako sa to povie, poškodené. Nič sa mu nestalo. A aj takýto krásny mincovník mi poslala, čo si určite beriem na dovolenku, lebo keď si pozriete, tie kabelky sú naozaj tenučké a zmestí sa do nich veľa. Vyzerajú takto znútra, jedna je takáto pekná modrá a druhá, som ho práve zatvorila, a druhá má vnútri takéto šitie. A keďže Julka je z Košíc a poznáme sa, tak som si dovolila od nej opýtať zľavový kupón pre vás. Jedna z vás ho môže vyhrať, je to v hodnote 500 českých korún alebo 18,50 eur a stačí sa zapojiť do jej súťaže. Julka vymyslela pravidlá a aby som to tu nerozprávala a nepoplietla vás, tak v infoboxe bude odkaz na link na môj blog a tam budú všetky pravidlá popísané, podobne ako bolo na giveaway, takže sa zapojiť môže úplne každý a môžete vlastne tento poukaz potom použiť na kúpu nejakého produktu z tohto Gado Gado. Sú to nádherné veci, naozaj ručne robené na Bali. A celý príbeh sa dozviete aj na stránke a potom aj vlastne na Julkinom blogu, kde bude aj súťažná otázka jedna, ale ja vám všetko napíšem do blogu, takže ak chcete sa pozrieť, tak určite sa pozrite na môj blog, prečítajte, zapojte sa do súťaže, všetky pravidlá budú naozaj určené tam. Chcela som vám v tomto dovolenkovom haule ukázať aj ploky, aké som si kúpila, ale zatiaľ som si kúpila len vrchný diel plaviek. Je to z Lindexu, dosť dlho som ho hľadala a možno som to aj niekedy spomínala, ale ja mám rada plavky, ktoré majú čisto podprsenkový strih a majú vlastne ramienka takisto ako podprsenka, pretože ak sa ako náhle ramienka viažú okolo krku, tak potom stále máte taký vypálený pruh, ktorý vlastne vidno, akékoľvek tričko nosíte, to vidno. A táto podprsenka sa dá kombinovať s hociakým spodkom, farebným, jednofarebným a tak ďalej, len zatiaľ som si ešte nemala čas ísť vybrať a kúpiť nejaký spodný diel plaviek a tak vám nemôžem ukázať žiadny spodný diel plaviek. Ak sledujete môj Facebook alebo Instagram, tak ste si mali všimnúť, že som podporila dobrú vec takýmito hodinkami, ktoré sú krásne, ukazujem vám ich, lebo sa presne hodia na leto. Sú veľmi štýlové a nielen, že sú štýlové, ale aj naozaj viete podporiť niekoľko organizácií a charít, ktoré podporujú boj, napríklad tieto konkrétne boj proti rakovine prsníka. Sú tam aj iné vlastne charitatívne organizácie, ktoré viete podporiť, Sloboda zvierat alebo Deti v núdzi a viete taktiež podporiť aj ďalšie iné veci. Takže ak máte záujem o nielen krásne hodinky, ale chcete aj urobiť dobrú vec, tak určite sa pozrite do infoboxu alebo na môjom Instagram a Facebook, kde som tieto hodinky spomínala. To by bolo z dnešného dovolenkového haulu všetko. Ak chcete ten eBayový haul, v podstate tak mi určite napíšte do komentárov a niečo spolu môžeme spískať. Stále pre vás pripravujem špeciálne video k 50 000 odoberateľov, ale je to naozaj náročné. Teraz vám prezradím, že robím Draw My Life a pokiaľ som napísala celý scenár Draw My Life a teraz to budem musieť kresliť, tak to naozaj veľa trvá. Takže dúfam, že budete trpezliví a raz to videjko naozaj vyjde. Teším sa na vás v ďalšom videu, dúfam, že si naozaj užijete prázdniny bez spálenín a vidíme sa. Ahojte!